Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať takýto zvaracký stolík GIDE GSV 200. Ten bol, alebo je ešte v predaji stále, čo je na prekvapenie, v Lidl Shope, v slovenskom, tuším, že aj v českom, neviem isto. Je to produkt GIDE a je to, čo viem, pre zváračky, čo viem, nejaké malé COčky, alebo čo viem, aj invertory. Je tam možnosť dozadu si uložiť koliečka. Skúsim to vybaliť, pozrieme sa, čo tam je. Takže obsah škatule na jeden krát sa mi to podarilo vybrať. Škatula je prázdna. Nepotrebujeme všetko, je to pekne naukladané v sebe. Pozriem sa, čo to vlastne ako je. Toto bude zrejme tá zadná stena. Toto nechceme. Koliečka. Oni sú dosť pevné, dosť ťažké. Z vrchu je tam cítiť, ako kebyže tam je nejaká guma. Niečo sa to čisto len plast. Toto máme zrejme nejaké priečky. Dve. Koliečka, otočné, predné, celkom fajn, na tom obrázku vypadali trošku menšie. Reťazky a tie háky na zavesenie. Tu máme zrejme zadnú os. Je to samozrejme ako všetko práškovo ošetrené, práškovou farbou. Plech, neviem, skúsim ho zmerať. Našiel som túto šubleru, pozriem, čo tam je, 0,93 aj s farbou, že by to bola nejaká 0,8. Sú tam falce na tom, ono keď to bude zošrobované v kuse, tak isto, že to bude stabilnejšie. Zatiaľ nemám z toho nejaký zlý pocit. Je tam popodávaná takáto pena, baliaca. Tuto, tento jeden kus, to vypadá ako keby, že to tam, ja neviem, tak prašková farba nezateká. To možno, že ešte aj v tom kove bola trošku malá vada, ale to je polica. Ono sa to aj tak časom doškrabe, to je isté. Toto by mali byť tie zadné držiaky, čo nám držia fľašu. Mohol by sa mi akurát len jedna vec, čo už mám dopredu prichystané. Tieto držiaky napríklad, to a reťaz dookola, to sa nám bude, to bude taká hrkalka. Tak som našiel elektrikársku takúto hranu, čo sa dáva vlastne na elektrikárske žláby, keď ťahajú káble, aby to nezničili. Alebo niekde, kde prechádza kábel cez rezaný elektrikársky žláb. Dúfam, že mi to vystačí, mám tam neviem, či ale 2 metre. Tuto by som to isto chcel dať, 100%, a možno, že aj na ten horný stolík, lebo ten bude hlavne, opa, už by mi to bujelo, ten bude hlavne zaťažený vlastne voči poškrabaniu. Tu máme nejaký návod, no je tam preklad originálneho návodu na prevádzku zvárací vozík. Tuto je už vlastne ten samotný návod, taký fakt jednoduchý na skladanie, a toto je servis. Som zvedavý. No jasne, tam treba prvé kuliečka šrobovať, tie som chcel až nakoniec, aby mi to potom stole nebehalo. Môžeme skúsiť, nemám dneska vo väčšiu času, ako vždy, tak niečo na tom poskladať. Trošku sa s tým musím zoznámiť. No, čo som sa trošku na to poobzeral, tak som prekvapený, že túto jakú mega hrubú trubku dali vlastne na tú vodiacu alebo vlastne nosnú hriadeľ na koliečka. To je niečo neskutočné, to som akože také niečo nežderol. Zapnem a tam je nejakých 4,2 hrúbka steny, nech je to 4 mm. To je sila akože. To som nečakal.
Kluci z Nemecka, no neviem, či z Nemecka, je to dosť polemické, lebo balík že vraj išiel z Polska. Aj keď to bolo objednávané v Lidl Shope, toto je jasné, hej, sú tam dve závlačky, takže... No, je tam akože vôľa parádna, ale je to pevné. Rozmýšľal som, že tam trošku asi šuchne vazeliny, to bude asi rozumné, lebo potom už nikto v živote to rozoberať nebude a teraz je asi jedinečný čas na to. Našiel som Dembravenu univerzálnu vazelinu, chráni proti korózii a pred oxidáciou, znižuje opotrebenie, super. Tá nám bude stačiť hociaká, nech tam niečo je hlavne. A niečo, ako to tam nabodreme, už nám tam to ide niečo kvapnúť, tak už tam musím niečo dať. Potom samozrejme v lete to z toho bude trošku tiec, ale čo už, no. Keď sa to trošku zahreje, dúfam, že je to vidno vôbec, čo tam vlastne babrem s tou vazelinou. No. Dám tam tú kosku. No jasné. Trošku niečo vybabrala von. Ale to tak má byť. Tuto si to trošku, tam je to. Dáme. To zase s vazelinou, keď sa robí takto. Poväčšinou sme od nej aj my. No. Takže. Teraz to budeme mať trošku taký kľudnejší. Trošku s tým pobeháme, lebo už potom nikto s tým isto behať nebude. Si nájdem nejakú handru. Ha! Takúto extra špinavú. Na čierne. Super. No. Tu by to malo byť jasné. Ináč sú tam všetko, podľa všetkého... Neviem, či sú to 5-kové alebo 6-kové šrobiky, ale kde som to mal, ten pekný papier, ten mi asi niekde uletel, musím ho pohľadať. No, riadeľ máme namazanú, koliečka som tam položil, k tomu sú tieto dve podložky a videl som tam dve závlačky, také tenučké. Ono by to znieslo možno, že ešte znútra nejakú podložku, ale takú veľkú asi ani nemám. Alebo mám, neviem, do budúcna, takže nikdy. No. Neviem tu nájsť ešte tú druhú závlačku. A je tu, super, dve závlačky. Takže len vložíme podložku, nič zložitého, jasné však. Ináč stolik stál necelých 45 eur v Lidl Shope a pozeral som ho len tak zo zaujímavosti, že vlastne koľko stojí bežne. Hoppa, podložka padla. Koľko stojí bežne na slovenskom trhu po internetovom obchode. A on sa od nejakých 50-55 eur asi pohybuje. A no, myslím si, že za tú cenu sa to asi neoplatí robiť. Pokiaľ nemáme nejaký extrémne ťažký stroj, a toto by malo mať nosnosť 27 kg. Wow, tam písali na internetovom v Lidl Shope 12, ale vidíte je 10 a no tam si budem musieť na to zobrať šrobovák. Šrobovák mám, aby som si roztiahol tú závlačku. Ja som si zobral kombinačky. Tá závlačka je síce tenká, ale nechcem si poraniť ruky. Ja to vždycky tak vyhýňam dostatočne, aby to bolo už na fest. Na veky. No. Toto by sme mali. No a všade sú rovnaké šrobiky. Alebo skrutky. Oni, ja neviem, sú asi nejaké
10 mm dlhé, alebo možno že 12, ale dosť možné, že sú to desiny. Čo by? 15. 15 hruba. 4 osmička. Hrubosť, takže, alebo tvrdosť. Isto to nezaťahovať, jak bujo, lebo to môžeme si strhnúť z toho závit ľahko. A budú nám vlastne na to stačiť dva kľúčiky vidlicové alebo očkové, desina, veľkosť alebo prípadne maličku račničku. No, tu zase dopredu naštrbovať kulička. Oni na tom obrázku vypadali menšie. Tu je ložisko v tom klbe otočnom, alebo jak by sa to dalo, alebo čape nazvať. Tu není. Ale vypadajú dosť pevné, akože tých 27 kg isto v pohode. Tu ten zvar nejaký extrémny není, čo drží tú extrémne hrubú trubku, ale budiš, to sa dá ešte prežiť. Trošku si to asi otočím na tom stole. No, takto keď to máme vysunuté, tak je to v pohode. Ľubí sa mi napríklad aj to, že jaj oni tu dali za každým jednu klasickú podložku a jednu perovú podložku. Takže z vrchu pôjde na plech obyčajná podložka. Sú to dosť také kratučké šrobiky. Aha, podložku som si nedal. No a jednoduchý spôsob je tam, ja neviem, zo 30 šroubov a alebo skrutiek, ako chceme. Ale dali tam aj perové podložky, aby sa nám to nepovolilo. A ten vozík v garáži alebo v dielni isto je dobrý. Ani nie je tak, že je to nejak extrémne mobilné, ale málo kto má nejaké dobré miesto na uloženie člen zváračky a veci okolo toho. Ja nemám. Pre mňa to bude vlastne aj z toho dôvodu, že sa to bude dať posúvať. Otvorím pasujú, super, to som rád. Pre mňa to bude tiež plus, lebo nemám na tieto veci nejaké miesto, a čo jem, aj keď je len jeden invertor, a keď k nemu prirátam ešte čo jem, že čo sú káble, kefy a takéto veci okolo toho, elektródy, kukla, všetko, aby to bolo kde odložiť, tak ten vozík je na to super, a aj keď je menšia garáž, aspoň ja si to myslím, tak dá sa to presúvať. Keď to zavádza, dá sa to presúvať a nemusíme to mať stále na nejakom stoliku. No, to už bude mať jedno kolečko prišrobované. Super. No a jednoduché, no. Skúsim aj to druhé. Tak toto vypadá, to som dosť prekvapený, táto vlastne zadná stena. Takto sa to má dávať, aby sa dalo k tomu šrobovať. Tam má len na upevnenie vlastne v strede jednu skrutku a po bokoch po jednu. Všimol som si, že sú tu aj dlhšie skrutky. Aspoň jedna sa mi dostala taká do rúk. Zrejme to asi nebude chyba z výroby. A to bude asi tam, kde sa spája viacej plechov, aby sme mali dostatočnú dĺžku skrutky. Zobral som si na to rázový, mám tam taký bez magnetu desinový nástavec. Tak toto skúsim tam nejako vložiť. A aby som tam dal ten prvú spodnú skrutku, a aj sa mi to podarilo trafiť, je tam diera riadna ináč. A nevidím tam ako nejakú väčšiu skrutku. Ja by som to akože kľudne doplnil ešte túto veľkou šeskou podložkou. No isto, lebo tam je 6,5 alebo 7 veľkosť diery. No. To tam skoro vlastne. No. A dobre. Oni sú majstri, oni vedia. Nič zložitého to není, len
keď sa na to človek pozrie, tak to hneď vidí. Veď čo vlastne s tým ako robiť. To som rád. Za tých 45 eur, ako neviem, či sa dneska v dnešnej dobe chce k tomu nejako brať. Pokiaľ má veľa času a má rád takéto babračky, lebo keď si zoberieme nejaké kolečka, keď chceme aspoň takéto nejaké kúpiť, ja neviem, ten plech, ten materiál, tak zistíme, že sme sa dostali zhruba na tú istú cenu, ako keby že to kúpime, plus, že sme sa s tým museli vyše babrať, ako keď to len poskladáme ako skladačku. No, ale už z toho niečo bude vypadať, ale alebo že už bude niečo na tom vidieť, až sa mi to podarí. Tie desinky, skrutky sú dosť malé, skôr som z práce zvyknutý na M8 alebo M10, aj tie padajú z ruky. No a no, skúsime niečo. No to je desinkový kľúč, to som to najprv skrutkoval, len tak. A takto je to rýchlejšie, alebo ešte prípadne nejaká račňa, to už je celkom v pohode. Dobre, základ tam máme, som rád, že sú tam takéto pozdĺžne otvory na tie reťazky, lebo tie tam ani neplánujem dať. Ako takisto tú reťazku nedokážeme nejako našponovať alebo zaistiť tak, aby nám to nejak nelietali. A nejakú hrkalku, to neviem, to ma nejak nenatína. No, sú tu tieto spojky, dá sa povedať. No. Mali tam tiež znútra Schweisswagen GSV 2000. Toto isto pôjde donútra, nič iné tomu nezostáva. Malo by to byť všetko vnútri. A jasne, donútra otočené. Tu čo je vlastne ten návod je len taký, až je to vidno. Taký jednoduchý a je to len čierne na bielom. Niekedy je dobre sa pozrieť ešte aj do tohto. Na ten farebný obal na tej škatule, lebo nie vždy všetko musí byť jasné. A tieto máme vlastne zrkadlové, tieto kusy. Takže takto vždycky musia ísť sem dopredu tieto 4 otvory, alebo koľko ich tam je, 5. Aspoň podľa toho obrázku. Áno, lebo tam sa ešte aj držiak skrutkuje. A tak. No jasné, podarilo sa mi ich otočiť. Tieto vlastne stojky sa dávajú tým vinklom von a skrutkujú sa sem. Oni sa skrutkujú takto, budú vlastne do šikma. A ďalej už asi nemám čas. Dielce mám už ponahádzované, jak som chcel, akurát mi to len treba dotiahnuť. Náročky je to dobre z toho dôvodu, že je tam dosť veľká vola napríklad na tých dierách, neviem prečo dávali až 7,5 diery, keď sú skrutky 6, ale spravili jak spravili a toto akurát len dotiahnem. Tu mám dať tie háky, dva vešiace. Neviem, sú tam 3 dierky, či to dať sem alebo sem, asi skôr túto nižšie, uvidím, toto si podoťahujem.
mám ešte jednu skrutku. Toto mám pozaťahované, tie držiaky. Otočil som si ich smerom hore, aby to bolo, jak je tu. Z toho návodu. Tam akože je to, isto je to jedno. Vlastne, ak si to každý chce spraviť, tu som si dával tie šrouby alebo skrútky s tými oblými hlavami, že keď tu mám niečo, čo mám háklivejšie na tom, tak aby mi to nepoškrábalo, zvonku mi nevadia, že matky vytrčajú, to nie je absolútne žiaden problém. A no, čo ja viem, aha, toto nemám zaťahnuté, to som povolil, samozrejme, to som zabudol. Mám to na stole, stôl sa mi hýbe, hej, ale ono keď je to na tej zemi, tak je to pevnejšie. Škoda, že tie rohy, vlastne tieto vinkle, čo sú pospájané, že sú není zbodované, ako to je chyba, o to by to bolo tuhšie, pevnejšie, ale zase za tie peniaze, no, niekto druhý môže povedať, že čo len za tie peniaze, že si vieš spraviť kvalitnejšie, ale zás na to treba aj nejakú ohýbačku, nejak pekne to nalakovať. Tu možno ešte, keď zoženiem nejakú tenkú gumu, niečo také, aby sa to potom nešmykalo, to si dám na tie police. Po tú fľašu dám isto nejakú gumu, uvidím. A ešte vlastne chcem dať túto ohraňovaciu alebo hranu na plech. Elektrikári to poznajú. Sa to vlastne tam nacvakne, narazí tuto z tejto strany, toto má byť asi aj ako držiak, ale tuto by to mohlo ísť pekne. O, jasné, aha, super, takto sa to tam bude dať a isto si to spredu dám aj tuto, lenže tu sa mi to prekrúti nebude dať, tu budem musieť dať samostatne. Bude to také príjemnejšie asi na ten na dotyk povedané ľudovo. Ešte skúsim niečo s tým blbnúť. Vozík je zostavený, vypadá to asi takto. Tu som dal tú narážacú hranu elektrikársku aj spredu a tu samozrejme okolo, čo sú výrezy vlastne, kde bude tlaková fľaša s argonom. Tak toto vypadá spredu. Bolo by dobre, keby zoženiem nejakú tenkú gumu, nejaké pláty, aby som na tej police to dal, lebo aby mi tam všetko na tom nehrkalo, predsa len je to plechové, ale uvidíme časom. A tu už mám hotový vozík, aj naložený so všetkým všudy, čo k čomu patrí. Akurát sa mi len neľúbili tie reťazky, upevnenia vlastne tlakovej nádoby, tieto reťazky. Neľúbilo sa mi to, bolo to len tak, tak som použil vlastne Lidlové tieto sťahovacie gúrtne, jednu druhú, tie boli, toto niekde mám, tuším, že ešte jeden balík, takéto som použil na to gúrtne. Tie sú tuším, že 3-metrové, ale stalo to tu asi 2 eurá. Tak to vypadá takto. A je to hodnejšie, lebo tá fľaša je tam pevnejšia ako na tých reťazách. Zo spodu som našiel nejakú gumu. Tuto blbiny k invertoru. Káble na MMA zváranie. Elektródy ESAP. Tie sa tam mestia 4 balíky, mám tam teraz momentálne 3 na spodu, napríklad kuklu a ostatné blbosti. Z boku tyk horák, obyčajný náš krabový alebo dotykový, jak sa mu hovorí. Takže spokojnosť a je to na jednom mieste všetko a dá sa to presúvať. To je základ, o tom išlo. No, ešte neplánovane, taká malá dokrutka.
podarila sa mi zohnať takáto guma, má to nejaké 3 až 4 mm, takéto štuple. Zohnal som to až vlastne v predajni, ktorá sa zaoberá predajom náhradných dielov pre traktory. Ale s gumou sa veľmi dobre pracuje, ľahko sa to reže. Zostalo mi ešte túto na stôl. To je super a bola to šírka 1,20 m a bežný meter, neviem, nejaký 21, tuším, že eura stojí. Ale super, už som to poukladal na police, neviem, či tento začiatok police podlepím oboj stranou páskou, ale nerachotí to tak, neškrabe sa tam farba, dá sa tam aj niečo hodiť a super a už mám spokojnosť a tuto vzadu pod fľašu, tam som dal takisto kus, tak spokojnosť. Na záver, čo povedať tomu vozíku, nie je to nejaký extrémny zázrak, ale na takéto bežné veci isto, že stačí. Verím tomu, že sú aj kvalitnejšie. Ten plech, ja neviem, 0,8 alebo 0,85 hrúbka. Mohlo to byť hrubšie, ale zase v mojom prípade to stačí. Mám tam len obyčajný ľahký invertor a dá sa to využiť. Na tú fľašu to stačí. Čo som tam dal akurát len na túto, na tie hrany, tú elektrikársku hranu a použil som veľké podložky a tie skrutky s oblou hlavou alebo vrátové skrutky také elektrikárske, čo niekomu prípada ako zbytočné, to záleží na každom z vás, že čo sa mu bude ľúbiť, ale za tie peniaze asi celkom asi dobre, lepšie ako nič, ako tak povedané isto. A neviem, či inde tie vozíky sú z hrubšieho plechu, ako viac by sa mi ľúbilo, keby je to z milimetrového plechu, ale ono to všetko drží celkom v pohode. Tak asi v pohode. Nechám to na vás, že či sa vám tento výrobok ľúbi alebo neľúbi. A to je asi tak všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne dole v popise cez PayPal účet. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.